wino, nalievame aj víno, že nám je len mužom červené. Zaspievame pesničky, ktoré sú už nám vždycky pre mladých aj starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastihne i ráno, to nám bude hej a vočiak žiar. Spievame si z kasína melódie od vína, také čo vám srdcia zahrejú. Preto počúvajte pesničky, čo vám raz a navždycky na tú správnu strunu zahrajú. Krásny večer, priatelia. Som veľmi rada, že opäť nastal ten náš čas. Čas, kedy sa stretávame pri pesničkách z kasína tu v Blue Note v Novom meste nad Váhom a prostredníctvom televíznej obrazovky aj s vami, vážení televízni diváci. Kalendár nám oznamuje, že dnes je Mateja. Ak tu máme, máme tu nejakého Mateja? Nemáme, ale pri televíznej obrazovke určite sú nejakí Matejovia. Tak ja vám všetkým želám krásny, dlhý a šťastný život. No a ako iste skôr narodení vieme, že k Matejovi sa viažú aj rôzne pranostiky a jedna z nich je napríklad tá, že svätý Matej ľady láme a keď ich nenájde, tak ich hneď narobí. No, je pravda, že v tomto roku teda sme si toho ľadu neužili, ale priatelia, vôbec nezúfajte. Dôležité je to, že pesničky z kasína, tie idú za každého počasia. Dnes večer samozrejme není výnimka, tak nech sa páči, užite si ich 22. diel.